No, už se připravený, takže... Tam je Bayer, Bayer, ústup. Príjemný dobrý deň. Dnes 27. mája sa konala okresková hasičská súťaž v Bajerove. Organizovala ju obec Kvačany, ale práve na našom ihrisku. Oboznámim vás s výsledkami tejto súťaže. Tento pohár, ktorý držím v rukách, získali naši muži. Získali bronz, tretie miesto. Ženy výnimočne prekvapili, pretože predbehli aj našich chlapcov a umiestnili sa na prvom mieste. Tento pohár je putovný, takže niekde odputoval. Ale my sme veľmi radi, že sme výnimočne predbehli aj našich chlapcov a sme radi, že môžeme pokračovať aj v okresnej súťaži, ktorá sa bude konať 15. júla v Lemšach. Takže vám, milí priatelia, veľmi pekne ďakujeme za podporu a našim sponzorom ďakujeme za financovanie. Tešíme sa na ďalšiu spoluprácu a teraz vás pozývame na naše ihry.